Že spal nad Miky Černákom, ne? Nad ním nikto nespal, lebo je 25 rokov na samotke. Nikdy nebol s nikým na izbe, celý čas je sám. Čo mi ideš vyprávať? S ním ho nemôže nikto stretnúť. No jasné, on bol s ním. A ja som sám. Barbie. Ukáž na ísť do piči. Tam, Zec, daj si to na prsa. Čo robíš? No, vajca, na tom vajca urob, víš, aká omačka. Čo? Paradajky, chlieba, vajca. Divenčo, kurací feny. Pojeme kurva zároveň. O mojom zločine. O tvojom zločine, ty si jaký zločin, ty trúbka, čo si zhonila piču za stromom. Ne? Ty si jaký, ja som zločin. Dobre, Ja som zločin. Čo vypráš? Nebudete podať ruku, chytím nejakého jedovatého hada do ruky. Čo? Količe. Ty si... To sú moji Arménci. Arménsky, máš tu meduzu vytetovanú. Ja. Fuj, ty opica jebana. Do akvárka by si mala spýtať. Hore, čo ti? To ti niekto so zbíjačkou pristal papuli, alebo čo? Čo ťa na lom pripravovali? Ty jak sa teší? Váca, počkej, Trco, spolu by si ti ušiel šťať, ne? Opica z koreta. To si, no. Počkej, čo, nedojdeš na kožušine? A on je diviaka, čo? Trco je z nej zrušený. No. Počuješ ten hlas, čo má dých? Od ohňa, vyťahaný od ohňa. Počuješ, ty sa zohrievaš večer ohňom, ne? Ty už dobrý oheň. Mám ekiny, mám dole. Dobre, počuješ, ty už dobrý oheň založiť, že? Veď brutálny oheň založiť, ne? Hneď, hoci kde aj tu na betóne. Predávam, za ne sa kokot. Ty by si mohla Ja to ísť. nemôžem, ja to len sedím a chichote sa. Počuješ, ty si išla do nejakého klubu, ako prežiť, ne? No má aj skôru opražiť, rezen z toho urobiť, ne? On bol na to. No, jasné, dobrá, no s vankúšom, so starým vankúšom. Áno. Niečo lepšie. Ty keď teraz si budem, vylámeš si one přískry si zhuby, ty kokos. Počuješ, toto sa na aké zviera pripravovali? S tým zviera vyjebané. A ty jedová tá kurva šlepa. V šoku, ty budeš, nebudem sa nikto, a bojím, čo by sa. Počuješ, ty máš našťaté hube, ne ty? No teraz už mi peniaze neboli nasekané. Počuješ, Vilo, s ňou by si sa mal dať dokopy. Honený a Pelegríňa. Čo, Vilo? Poď sem ty džungársky plevel. Nemôžem ani to niečo trknúť, lebo padne na to, sa Počuješ? na 2 týždne. Vy nosíš gaťky alebo slipy? Čo? Keď sa reže poprtkávaš si? Čo? No aj čáčku robíš, že máš centiačky. Čo? Váze najviac zabávaš. Čo? Fuj, nechoď tak blízko, choď ďalej, no choď podia dole. Dobre, môžeš rozprávať ďalej. Taký keď vyzuje, ja musím aj oči štípať. Čo normálne, nehnevaj sa na mňa. To taká si ty, ja za to nemôžem. Ale zober gáčový pivo. Počuj, neurobíš toho tričko tielko do zajtra. Ukáž trenky, aké máš. Nemáš, čo? Čo máš? Máš opasok. Čo máš v ruksaku? Paradajky alebo zemaky? Peňaženky. Čo, bola si čorovať? Kde? Na miletičke. Na Jankáči. Koho si tam zajace čorovala? A ukáž obhajcov. No to počul. Feťáci, no koľko im zoberieš? Čo? Leštila si niekedy riť? Záder. Jo, počkej. Záder. Mastíš sa? Poďme na to.